Čaute, s tebou vítajte pri Doom 2016, máme tu ďalšiu sériu. Áno, ja viem, že mám už z tých sérií veľa, 4, ale 4 budú furt na každom, proste, takže budú 4 série na každom kanáli, hej, ako na tomto kanále budú 4 série furt. Hej, takže keď dokončím jednu, začneme hneď druhú, takže tak to bude. Ale Doom 16, ja som sa pôvodne začal hrať Doom Eternal, ale je predtým Doom 16. Keby som Doom 16 nemal, by bol Doom Eternal, ale mám ju, tak buď Doom 16. Ideme hľadom na to bez takých kecov, namiesto hru rovno. Dáme si hru plenty, pretože ja nie som taký ako... Je to first feel, tak vám poviem, je to first feel. Hral som dve prvé kampane, ale to nič, prvé dve časti, ale dáme si hru plenty. Možno to počas zmením, ale ja to dám tak. Ja si to neviem užiť kvôli príbehu, hej. Ja si to idem užiť. Neviem to hrať na to, aby som to tak tryhardil veľmi. Hej, takže dúfam, že to chápete. They are rage, brutal, without mercy. But you will be worse. Rip and tear until it is done. Toto je Doomko, poď, toto je Doom proste 2016, hej. Proste čo ste čakali Doom, proste masaker, brutálna streľačka, neviem, zabíjať každého, neviem ako, ktorý nám príde do cesty, hej, takže... Máte sa čo čestiť, proste bude to krvavá krvavý masaker to bude. Sa k tomu modlí kudakomu, ale nás nezajíma. Tak zajíma, dobre. A sa ku mne modlí, alebo čo? Asi hej. Ženská retardovaná. Aha, tu máme armor! Žiadny Doomguy nemôže bez svojho armoru. Čakaj, jaj to tu sa robí, jaj! Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Rezop satellite is brought back online. Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Proste, jak to hodil. Tumerín. To hodil. A ideme. Počkaj. Poďme. Jaj, tu máme glory kill dať. Ja som zabudol F-kom. Hej, toto viem, to si pamätám. Dobre. A tu F-ko. Glory kill, hej, dobre. Jasné, to viem všetko, ak sa robia glory killy. To ani mi hovoriť nemusíš. To z Doom Eternalka viem. Ja som Doom Eternal hral aj prešiel raz, takže ja viem, čo tam je, hej. Shotgun. Pokčem. Combat shotgun, však jasno vec. Ečko, otvorím dvere. Imp, aha, to je Imp. Look at that, bitch. Počkaj, ja som slabý. Ako ja budem asi slabý v tejto hre, hej. Počkaj, to je ich tak veľa. Umrite tu nás, počkaj. Ja sa to... To čo robím? Počkaj, tak to odskočím a vám, hej. Tu máš hlavu. Dobre, a zapneme si tento tu. Challenge. Asi shotgun na to. Kde ste, všetci? Kde si? Ty buzerant jeden, som sa tu ďakol. Počkaj, ja neviem streľať, ja som slabý strašne. Počkaj, poď sem.
Jau. Ja som slabý v tejto hre. Sorry, chlapi. Chlapci. Neviem to tak hrať. By som povedal, aspoň to preto som vzal aj možno aj takú nízku príťaž za časy. Poďme pre masakr, poďme tu zažiť a nie. Začneme sráť, ty. Čo tu poďme? Ohne pomenieme to furt. Počkaj, tu si dám glory kill. Čo ty zadu na mňa ideš? No tak bugol. Poď, tu máš, ja ripujem. Nič som Gornes? Jasná vec. Lockdown disengaged. Je po lockdowne. Covid to asi takto dostal, a preto sme mali lockdown. Čo sa deje teraz? Jaj, tu tam aj tak máme ísť, ne? A tu! Jaj, poď skôršie, ne? Bitch. He cannot be allowed to leave this place. He would ruin everything. Jasná vec. Poď, Ečko, čo zapája. I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes. But it was worth the risk, I assure you. A vítajte v Doome, to bol prolog pre Doom 2016. Je to tak sa takej pušti. Kamienky. Čakaj, tak. Dáme takých 25 minút. Si dám a zostriem to asi tak do 18-17, neviem. Naskočí dole? Jaj, automob. Dobrá vec, to sa až ma nezajíma. Musím dať power shieldy. Doom-S guy. Nejaký secret nebude náhodou, bo toto hra je známavými secretmi. A čo tu je? To UAC, to mňa nezajíma, to je také veci, hej? Na zbieranie. Chceš štít? Aha. Počkaj, tu sú tí soldierovia teraz, ne? Tu sa budú spawnovať. Počkaj, najprv zabijeme tých a impo a potom zabijeme tých zombíkov klasických. Už ja sa tak hamím, ak som slabý v tejto hre. Tu máš. Tu mám glírky, počkaj. Ti zlomím ruku, hej. Ty poď sem, ty mi nebudeš utekať, tu ti dám taký glory kill, hej. Čo tu skúšaš? Zombík, čo tu kolo neho stojíš? Ochraňuješ jeho telom vlastným, tvojim telom vlastným, alebo čo? Ale ísť mi do ryti. Sledz mi kar. Ty tiež, poď sem. Imp, tu máš. Tebe dám tiež. Ty. Glory kill dostávate. Počkaj, mám málo nabojov. Chlope. Počkaj, chcem ešte naboj. Aha, ja nemám motorovku ešte. To nejak Doom Eternal. A tu mám tiež motorovku. Počkaj, pištolku, hej. Úplne najhoršiu zbraň v celom Doome. Ale aj tak to využijem. Na zombíko sa to nezaplatí. To som naboje, som počul. Počkaj, tu ti dám taký knockout. Dobre, počkaj, potrebujem... dobre, vrchnovice, ale... Jaké shieldy to nie sú? Asi je čo, doperčiť. A tu sú. A už môžem ísť ďalej. Nice. Hej, tu. A tu boli naboje celý čas, aj? To som nevšimol. Plain text to blue key. Idem tu do akej jaskinky. Tam je, vidím ho. Dobre, poďme po ten kľúčis. Josefinus kľúčisos. Počkaj, kde je? Aha. Tu je! Pozerám. Mám tvoj kľúč. Lucky card and quiet. Poďme otvoriť si bránu do masakru. A nebudem asi strieľať veľmi toto, keď budem bojovať. A fire grenade. Čo jak sa hádže? Počkaj, ukáž. Asi G-čkom, či? F-kom, neviem. Ale taký headshot. Bum. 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 A zombíku môžem zabíjať aj pištolkou. Ty, ak som ho zobral. Aj teba zoberem.
Tak, rukou. Dobre. To nezajíma. Musíme zabiť tých soldierov. Kamo, on sám spadol. Tu máš. Tu dám zombíkov a pištolko, bo to je také ničaťar. Barel! Tak spravil veľkú explóziu teda. A tam dvakrát F-ko. Tak nemám dvakrát F-ko. Tu ti tebe dám taký kill, hej. Čo ma hitlo? Jak to, že ste ma hitli? Jak to, že ubrať toľko veľa, halo? Ty, nič, neskúšaj. Čo? Ja som sa tu zasekol. To ja som sa bugol do impa. Vieš? A boje. To je čo? Frag granity. Dobre, teraz mám čo robiť? Ísť sem asi, či? Á, ty pozerám, čo vyzdržáš? Čo, poď sem. Čo je? Jaj? Ty si tu chcel ísť? Čo si dáme? Explosive shot. Change burst. Dáme si explosive shot. Dobre, dismiss. Tu daj toto mi. Zoberal som si chain shot ako, neviem, či to bolo vidno. Lebo akurát sa spadol action, hej. Počkaj, skúšame to. Jaj, funguje. Ako guľu po mňa padli, počkaj. Tam to hodím na vás. Jak to, že iba glory kill? Však ja to zabijem normálne. Stačím hlavu do toho. A ty čo budeme páliť furt s tou tvojou ako špeciálnou vecou, či čo tu máš? Ježiš, čo si tu vyskočil jak zajac? Ale poď sem. Ty tiež poď sem, tu máš hlavu, kde budú. Ty čo za mnou ideš? Stealth mod. Ty, ja som ťa videl. Nerob si, že ja som ťa nevidel, hej? Tak. Máte glory killy, hej? Počkaj. To sa mi oplatí hodiť toto. Ja, to je soldier, aj? Až zombík. Aha. A teba máš dať? Ja tu... Jej! Čo to je? Počkaj, čo to je? Jaj? To je taká pasca na mňa. Jaj, na boje. Poď sem. Tu máš bum. Sú ďalší. To čo bolo? Tam to hodíme. Neviem, či som to dobre použil, ale... Tu máš glory kill. Ty nie neskúšaj na mňa. Aby už duplom. Máte bombu. Som ťa hodil toto. Počkaj, ale... Tu mám zlomem ruku. Tu u teba dám taký kill, hej. Tu mám si takto... Poražne pekne zmasakrujem. Tu mám Theober na boje, hej. Aha. Tu máš! Ty kokos. No, som zabil. Fúrak, poviem, streľa. Fúrak, to sa mi robí kašu. Čakaj. Tak vybuchni, smrdé. A počkaj, takže... A kde sú všetci? A ty sa ich zabil? To ani neskúšaj. Tu ťa za novu gávnem, ale tak ti ho hodím 8. Aha, ja že sa bugol do zeme, som si myslel. Čakaj, kde sú všetci? Kde ste? Kde ste? Ja som akože do nohy. Jau! Čakaj, a kde mám ísť? Tu? Neviem, nie som istý. Aj tu! Čo mi tu ma biješ? Nie, to bol checkpoint reach, to co? Čo to mám robiť? Páne bož. Ja aj tu mám ísť. Povedz, ne? To je náboj do rukojnice. Nemáte takto? Welcome to the UAC. Jaj? Now 221 accident-free days.
Super. Čo tu je? Exit facility. Ja, je to hotové. A tá hudba? Secret som ani nenašiel. Ale dáme si... Ja som dal save and exit. Dáme si tak ešte 10 minútiek, hej? 10 minút si ešte dáme a to by stačilo pre prvý part. Incoming voice Tom. Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. Jaj? Find 3 secrets from going on the possessed zombie. Killed one trigger from push shotgun. Jaj? To viem asi, okay. Score the cause. Main power offline. All entrances not operational. Čo za zvuky? Počkaj, však... Jaj, to je imp. Okej, ale... Nie! Umri. Ja nemám naboje už. To musím takto. Už mám. Čo za zvuky? Ticho tam! Ticho tam. Shut up! Super, tak to nevyšlo. Aha, CTRL sáte granát, ja už to viem. Počkaj, mám toto. Bodík. Upgrade shotgun, jasná vec. Size of explosion, radšej si dám. Dobre. Čo to je? Nič. Imp, choď do riti. Ktoré nimi riť. Dík. Ečko dáme. Reset power. Jaj. Main power online. I believe in honesty, especially now. In what will be your final moments. Nezajímaš ma, ženská. Hold A on kúkaj, secret? sacrifices. The help of humans. A secret found. Ty kokos. Našiel som fakt secret, ja som nevedel, že to secret. To som len tak povedal, že... secret. You will be the first. You will have a seat alongside Ukáž to, čo je. as I will. Ja mám downloader, On the počkaj, new tak to... world that they Ja, create jasná vec. for us. Tule je kanička, aha, tak to viem, čo je. To som tam bol teraz. Tam skočí, alebo čo? Ježiš, tam sú to... Jaj? Počkaj. A počkaj. Fakt sa to stalo. Dobre, tak to fungovalo aj týmto, čo som nečakal, že to bude fungovať týmto aj. Ale iď mi do riť in. Kámo, my tu hráme, on zomrel. Ja sa neviem trafiť. Tak mu daj ešte viac. Tu mám ešte, ja už mám. Počkaj. Není fér. Tu máš. Tak. Dostal si, tu mám ďalšie. Čo tu emo? Ty, čo skúšaš? A ty čo skúšaš? Zombík jeden. Lác, čo skúšal, čo nič. Otváráme dvere. Aj! Dobre. Demonic presence at unsafe level. Lockdown. To chodíme do riti. Tomáš! Ta nie, zombíka! Tu som chcel. Tu máš ty. Tu máš ty. To na ti samé glory killy. Netrafí ma. Zabil sám. Tu máš tu ruky. Ja neskúšaj nič. Chod do riti. Ja som zabil skoro sám. Čakaj. Aha. Ja som zabil skoro sám. Som dobrý, že?
Umri! Páne Bože. Ečko? Na čo? A čo som zastavil? A jau! A neviem, čo som zastavil. Čo som zastavil? Tu máš kebuľu. I tam. Nestrieľaj po mne. Spadlo si dole. Lockdown disengaged. Lockdown disengage. Tak to už bolo. Čo to je? Aj. Resource operations. Tam. Počkaj, to je secret. Som si 100% istý. Alebo radšej ja to neskáčem, bo ja sa bojím. A tu hore čo bude. Tak asi nie, no. Čakaj, tak teraz mám ísť... Ale look, čo to je? Motorovka. Look at that. Jo. To mi dáva naboje, takže to som rád. Dobre, ale nechcem sa dávať. Aha. Aha, to mi doplňa HP, jaj. Motorovka sa používa... Neviem jak, ale počkaj. Ja neviem, že to nemusím aj... Takže F-kom mám pocit, že to je. Počkaj, skúšame, ale na akom? F-kom to není. Kečkom, no. Čiže mi to stačilo, takže... Dobre, mi to stačilo. Takže keď sa mi to páčilo, dajte like, nám sa ďalšie zatiaľ. Ahojky.